Sledujete správy v slovenskom jazyku, nech sa páči. Najmenej 7 obetí si vyžiadala havária výletnej lode v stredu neskoro večer v centre Budapešti. Loď Hablány, ktorá v hustom daždi viezla 33 turistov z Južnej Korei a dvoch maďarských členov posádky, sa zrazila s iným plavidlom. Na dostupných videozáberoch vidno, ako väčšia hotelová loď zozadu narazila do menšej výletnej, krátko na to sa plavili bok po boku a potom sa Hablány prevrátila a veľmi rýchlo potopila. 7 turistov sa podarilo zachrániť a previesť do nemocnice, väčšina z nich bola podchladená. Pátranie stále pokračuje po ďalších 19 občanoch Južnej Korei, medzi nimi sú nezvestní aj dvaja maďarskí členovia posádky. Príčiny nehody vyšetruje polícia v spolupráci s expertmi. Pátraciu akciu s vyše 200 policajtom, záchranárom, potápačom a vojakom komplikuje počasie, rieka je rozvodnená a voda studená. Akcia sa rozšírila aj na územie Srbska. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiérka Ana Brnabičová sa dnes stretli s predsedom slovenskej vlády Petrom Pellegrinim. Pellegrini skonštatoval, že styky oboch krajín sú výborné, úprimné a priateľské, bez nedoriešených otázok. Srbská strana si osobitne cení zásadné stanovisko Slovenska neuznať nezávislosť Kosova a permanentnú podporu európskej integrácie našej krajiny. Spoločne s Vučićom uzavreli, že obchodná výmena je dobrá, ale existuje priestor na jej zveľadenie a v tej súvislosti podporili organizovanie podnikateľského fóra srbských a slovenských hospodárov v Belehrade. Premiérka Brnabičová vyhlásila, že obe krajiny majú čoraz lepšie hospodárske styky a dnes riešili doteraz jedinú otvorenú otázku – srbský dlh Slovenskej republike. Podľa čerstvo podpísanej dohody Srbsko vráti dlh spred štvrťstoročia, ktorý bol urobený ešte v období Jugoslávie a Československa. Brnabičová tiež spomenula slovenskú menšinu v Srbsku, ktorá má oficiálny status národnostnej menšiny a jej národnostná rada v tomto roku z rozpočtu dostane okolo 80 miliónov dinárov. Predsednička zhromaždenia Maja Gojkovičová sa stretla so šéfom delegácie Európskej únie v našej krajine Samom Fabrisim, ktorý jej odovzdal ročnú správu Európskej komisie o našej krajine. Podľa slov Fabriciho aj tohtoročná správa pre Srbsko sa podobá vlanejšej a v nej konštatujú, že Srbsko kráča dobrou cestou, keď ide o ekonomiku. Osobitnú pozornosť venovali právnemu štátu, fungovaniu demokratických inštitúcií a reforme verejnej správy. Európska únia je presvedčená, že parlament je veľmi dôležitý a pôsobenie mimo neho neprináša veľké pozitíva. Dôležité je nastoliť dozornú funkciu parlamentu nad výkonnou mocou, ako aj pravidelnú prax, ďalej analyzovať závery a odporúčania nezávislých telies. Predsednička zhromaždenia Maja Gojkovičová sa zhodla, že výmuc niekoľko politických hodnotení v správe, existujú veci, ktoré spoločne môžu prispieť k zlepšeniu určitých oblastí. Dnes sa v Mastercentre Novosadského výstaviska začala 37. výročná konferencia regionálnych televízií. Hostiteľom je Rádiotelevízia Vojvodiny. V mene hostiteľa sa prihovoril generálny riaditeľ Miodrag Koprivica a účastníkov privítala aj pokrajinská tajomnička pre kultúru a verejné informovanie Dragana Miloševčová. Poukázala na skutočnosť, že Rádiotelevízia Vojvodiny môže ísť príkladom, keď ide o praktické uplatnenie viac nacionálneho programu. Počas dvojdňovej práce na tejto konferencii bude hovoriť viacero mediálnych odborníkov z európskych verejných servisov. Zajtra je Svetový deň bez tabaku. Tento deň bol vyhlásený Svetovou zdravotníckou organizáciou a zmyslom 31. mája je zlepšiť informovanie o nepriaznivých zdravotných následkoch fajčenia v mladom veku, podporiť všetky aktivity proti fajčeniu a chrániť deti a mládež pred aktívnym, ale aj pasívnym fajčením. Tohtoročné heslo Dňa bez tabaku znie Tabak smrteľný v každej podobe. Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistota vyčlenil viac než 2 milióny dinárov na nákup sezónnych kvetov, ktoré zdobia verejné priestranstvá v našej obci. Na jarnú výsadbu sa zabezpečilo okolo 40 000 sadeníc a na jeseň sa bude sadiť 30 000. Ešte jedna krátka správa zo športu. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec prehrali s družstvom Zlatibor z Čajetiny v poslednom 10. kole Superligy Srbska a výsledok, s ktorým asi neboli spokojní, je 89-106.
stále rovnako. Meteorológovia hovoria, že aj v piatok bude oblačné počasie so slabým dažďom do obeda a večer. Denné teploty pod 20, od 14 do 19 stupňov a mierny vietor zo západu. Meteorológovia dali bodku za dnešným spravodajským blokom. Prihlásime sa aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne.